septembri dozrievajúce čerešne a gazda, ktorý pestuje zemiaky v sene. To sú minimálne dve zaujímavosti, ktoré sme našli v horehronskej dedine Telgard v nadmorskej výške 900 metrov nad morom. A sú dobré. Do Telgardu nás pozval mladý gazda práve v čase zberu úrody zemiakov, ktoré posadil do sena. Už to, že pri vyberaní nepotrebuje motiku, stojí za povšimnutie. Čo sa týka zberu zemiakov, je to mimoriadne jednoduché. Pozrite sa, koľko to stojí na mahy. Vidíte, že zbiera sa ľahko. A to sú tie zemiačiky. Nádherné. Zber zemiakov zo sena bez problémov zvládla aj tehotná domáca pani. A ruku na srdce, kto z nás mal tento rok takúto úrodu? Ďalšou zaujímavosťou je to, že zemiaky sa dajú zo sena zbierať aj počas leta, pričom rastlinka pokračuje v raste. Vrelo to odporúčam pre tých záhradkárov, ktorí majú malé záhradky a potrebujú tú úrodu si už zbierať troška skôr a intenzívne. Je to veľmi jednoduché. Človek musí opatrne dať ruku pod tie zemiaky. Nie je to vôbec náročné. A opatrne vyberá tie zemiačiky tak, aby nepoškodil tú koreňovú sústavu. Po tomto zbere to dáme to seno na svoje miesto a vidíte, že ten zemiak vôbec neutrpel a môže raz ďalej, môže znova prinášať úrodu. Tie malé zemiaky, ktoré ešte sú tam, sa môžu stále zväčšovať a rásť. Hríbikovci v Telgárte majú pestovanie v sene a slame overené. Zemiaky týmto spôsobom pestujú už 4 roky. A ako vyzerá samotné pestovanie? Sadíme zemiaky približne koncom toho mája alebo začiatkom júna. Taká dôležitá vec, na ktorú by som chcel upozorniť divákov, je, že pod tým senom tie zemiaky dlhšie klíčia a dlhšie trvá, kým sa spraví tá zelená vňať, ktorá vyjde ponad toto seno, čiže nemusia sa zlaknúť, treba tam mať naozaj len trpezlivosť a troška počkať. V praxi si overili dve metódy. Prvá je taká, že na pôdu dajú 10 cm sena a do neho naukladajú zemiaky, ktoré prekryjú ďalšími 20 cm sena. Druhá metóda je poukladať zemiaky na zem a následne prikryť senom. Dá sa aj tak. Máme to otestované, aj že sme to dávali na seno. Túto metódu práve používame vtedy, keď hospodárime na zelenej lúke, keď teda chceme urobiť zemiačisko tam, kde sa predtým neoralo. Ale keď už máme takúto záhradu, ktorá bola predtým zoraná, tak vlastne tam je zbytočné dávať to seno na zem. Do akého sponu, teda ako ďaleko od seba sadíte zemiaky? Spon je približne 60 x 60 cm. Vôbec nie je problém, ak ho dáte aj troška väčší. Dávame 10 cm sena na povrch pôdy, ak teda sa rozhodneme použiť túto metódu, a potom 20-30 cm sena nad tie zemiaky. Samozrejme, používame na to balíky sena, čiže niekde sa nám podarí dať možno aj 20 cm, niekde 30, niekde 40. Čím je viacej toho sena, tak tým pomalšie schádzajú tie zemiaky, čiže to je jediný problém, ale ináč tá hrúbka toho sena môže byť od tých 15, možno až do tých 40 cm. Vy ste začali s takýmto pestovaním tým, že ste zemiaky vysadili na stavebnú suť. Znamená to, že sa dajú pestovať prakticky kdekoľvek? Presne tak.
dajú sa pestovať aj na veľmi zlej pôde, avšak treba tam očakávať, že tie úrody budú nižšie. Čiže ten, kto chce intenzívne pestovať zemiaky, tak odporúčam, aby tie zemiaky dal predsa len na ten vyhnojený pozemok klasickým maštálnym hnojom. No ale zase pre tých divákov, ktorí len potrebujú skultivovať nejakú neúrodnú pôdu, tak odporúčam túto metódu. Ak posadíte zemiaky do sena, nemusíte ich okopávať či ohrňať. Ak dáte dostatočnú vrstvu sena alebo slamy, tak naozaj tej buriny je tu minimálne. Čiže potom máte naozaj veľmi málo práce s tým. Ja som zbieral ešte pasávku zemiakovú, mandelinku, lebo sa snažíme mať zemiaky v biokvalite, ale žiadnu inú prácu som vlastne tam nevykonával. V susednej záhrade dali na zemiaky menej sena a preto čiastočne prerástli burinou. Napriek tomu mali aj tu slušnú úrodu. Krátke zhrnutie výhod pestovania zemiakov v sene. Môžete týmto spôsobom pestovať zemiaky aj tam, kde to pole nebolo zorané, čiže môžete pestovať tieto zemiaky aj na zelenej lúke. Druhá taká veľká výhoda je aj to, že sa môžete zbaviť starého prebytočného sena, po prípade trávy alebo slamy. Tretia výhoda je tá, že pri zbere v tých jesenných termínoch potrebujete možno 10-krát menej času na vybratie tých zemiakov ako pri tom klasickom hospodárení so zemiakmi. Zemiaky u Hríbikovcov mali ešte stále zelené vňate, zatiaľ čo v ostatných záhradách v Telgárte boli už dávno vyschnuté. Určite to bude aj tým, že pestujeme kultiváry, ktoré sú odolnejšie voči plesni. No a samozrejme snažíme sa aj dodržiavať hygienu na tom zemiačnisku. Ale zrejme to bude aj tým, že tá vlhkosť v tom sene nie je nejaká veľmi vysoká. Je taká, ako tie zemiaky potrebujú. Čo so senom po zbere úrody? To je dobrá otázka. To môžeme vyriešiť dvoma spôsobmi. Buď túto vňať vytrháme a zoberieme aj spolu so senom a skompostujeme a vznikne nám kvalitný kompost, alebo na druhej strane môžeme celé toto zemiačisko len zaorať a potom by som odporúčal, aby sme na druhý rok zmenili plodinu a pestovali niečo iné. Zatiaľ ste vybrali 2 pásy zemiakov, boli z nich 2 vereci a úrody. Koľko by malo byť z celej záhrady? Tak predpokladám, že na tomto kúsku môže byť tak 20 alebo 30 vriec zemiakov.